Idem znovu nahodiť na ťažko. Ako vždy, tak dávam kúsok takejto penovej guličky. Tá jej pomáha aj nadľahčovať a aj ju viacej podľa mňa je vidno. Zumím tam. Tak. Môže to byť aj tá istá šťuka. To bude tá istá šťuka, dámy a páni. Podľa mňa to je tá istá šťuka. To navíjak dostáva na viete čo? Fú. Ty vole. Bosumec. Ako môže to byť aj iná veľká.